Dobrovoľnícky program Klop je dlhodobý dobrovoľnícky program Centra dobrovoľníctva v Banskej Bystrici, ktorý vznikol už počas COVID-19 ako reakcia práve na túto situáciu a na podporu osamelých ľudí. Je určený primárne pre seniorov a seniorky a v ňom sa vlastne dobrovoľník alebo dobrovoľníčka dlhodobo stretáva a venuje sa jednému seniorovi. Je to program, ktorý je veľmi citlivo nastavený, práve vníma potreby, ktoré seniori majú, žijúci v domácnosti a dobrovoľníci si s nimi napríklad čítajú knihy, chodia na prechádzky alebo spoločne trávia vlastne voľný čas. Osobitosťou tohto programu je to, že bol postavený aj v spolupráci s mestom Banská Bystrica a snaží sa podporiť sociálnu inklúziu seniorov v tomto meste. Vďaka tomu, že v programe sa vlastne koordinátorka pravidelne stretáva aj so seniormi, ktorí sú do neho zapojení, tak vieme, že program má veľké prínosy pre seniorov, pomáha im zvyšovať kvalitu života, udržiavať duševnú pohodu, zdravie a vlastne prispieva tomu, aby seniori čo najdlhšie zotrvali vo svojom prírodzenom prostredí, teda doma. Zároveň program má aj obrovské benefity pre dobrovoľníkov a dobrovoľníčky, nakoľko umožňuje naozaj zmysluplne tráviť voľný čas, byť prínosom pre niekoho iného a byť naozaj užitočným. Takže v rámci programu bolo zrealizovaných množstvo stretnutí a vytvorených niekoľko dvojíc a budeme radi, keď sa tomuto programu bude dariť aj do budúcna.